Po dlhšej 9-mesačnej pauze sa začína ďalšie pokračovanie súťažnej relácie. Čo ja viem? Zahrajte sa aj vy a otestujte svoje vedomosti. Mnohonôžka, čo ti to evokuje? Tak, že má viac ako jednu nohu. A čo by ste ešte chceli o tom vedieť? Kto je na čele? Načelník. Ja! Tak ju držal tú hlavicu, že keď dopovedal, tak ju pustil s tým, ona že... Zlomil je krk. Chodos! V piatok o 20:25 na jednotke.